Jedna chvíľa s ňou je taká dobrá a sladká. Ležíme spolu a ja iba tak hladkám jej pokožku hladkú a sladkú jak medium má. Vtedy ma vrsti má, ja ju vrsti mám. O jej hladkú pokožku, popálené prsty mám, rozpálené telo. Až voda z ľadu rozstavená, stekajúca spod kolená. Z predhodinky stále v hlave mám ten plán, keď snažil som sa, aby vyťahol som sa. Roztrhnúť skoro, mohol som sa. Nech všetko jak Maja na tvoj tak učím sa hrať, nech sa všetko dobre rozohrá, keď tmavá nočná obloha. Spadla so mnou za stôl, sadla si a vlasy padajúce do tváre od hrablasi a usmiala si sa. Keď šampanské po večeri otvoril som, tak to priala si to, no a ja som to odhadol a preto smiala si sa šťastne. Jak mám rád, keď sa smeješ a ty vieš a tak to bereš a ja tiež šampanské dopí.